Pretože kuchynský robot budete mať na očiach po celý čas, vyvinuli sme pre vás taký stroj, ktorý sa stane súčasne vkusnou ozdobou vašej domácnosti. Štýlový retro dizajn vo farbe šampaň, navrhnutý českými dizajnérmi, sa vám neomrzí ani po rokoch. Kuchynský robot Gratus je unikátny svojou vysokou pevnosťou a životnosťou. Je vyrobený celý z kovu a v kuchyni vám tak bude slúžiť minimálne po celý život. Manipulácia s ním je skutočne jednoduchá. Motor s výkonom 1200 W so spätnou väzbou je jeden z najvýkonnejších na trhu a navyše si dokáže sám udržiavať rýchlosť podľa nastavenia v závislosti od tuhosti spracovávanej potraviny. Preto je miesenie vždy plynulé a cesto sa netrhá. Vďaka automatickej regulácii šetrí motor a súčasne pracuje veľmi potichu. V kuchyni sa mení ako chameleón. Raz ho môžete použiť ako šľahač na cesto, inokedy ako mlynček na mäso, mixér či s nadstavcom na prípravu cestovín. Zvládne takmer všetko, na čo si spomeniete, a preto je ideálny pomocník nielen do každej domácnosti, ale využiť ho môžu tiež cukrári a ďalší drobní živnostníci.